Zase nestíhame. Kde sú všetci? Musím sa ponáhľať, nech ma tu zase nenechajú. Plišaka mám? Na čo tak stresujú? Času dosť. To je zasa ráno. Na tom dopravnom ihrisku bolo tak super. S celou triedou sme si to užili. Kámo, nech už mám ten vodičak. Nech konečne môžem chodiť bez nich. Aké auto si vyberiem? Niečo praktické? Či skôr niečo elektrické? Alebo poriadne športové? Keby som ten bicykel už mal, nech konečne cez víkend vypadnem. Hlavne sa neusmej, nech nezistí, že znova myslíš na ten bicykel. RMJet. Sprevádzame rodiny od prvých krokov až po výber spoľahlivého vozidla už viac ako 25 rokov. Autorizovaný servis Volvo a Volkswagen či odťahová služba non-stop pre vás. Nie každý deň sa musí podariť. Čokoľvek vás na ceste čaká, sme tu. Skúsení kolegovia vždy radi pomôžu celej rodine a poskytnú odborné poradenstvo. Učíme deti rozumieť pravidlám. Na našom dopravnom ihrisku si osvoja základy bezpečnosti ako prvý krok k zodpovednému pohybu. A navyše tu nájdete priestor na rodinné oslavy aj firemné teambuildingy. Keď deti vyrastú, prichádza čas sadnúť si za volant alebo riadidla. V našej autoškole ponúkame profesionálny prístup a kvalitné vozidlá. Naše predajkyne vám detálne predvedú naše vozidlá, zoberú vás na testovaciu jazdu, otvoria vám dvere do sveta elektromobility a postarajú sa o nezabudnutelný zážitok pri odovzdávaní vašeho nového elektrického, hybridného alebo spaľovacieho auta. A ak máte radi pohyb, alebo sa len chcete kochať prírodou, v našom cyklocentre sme tu pre malých výletníkov, ale aj náročných cyklistov. Ponúkame nielen elektrobicykle a bicykle, ale aj odborné poradenstvo a zážitok, ktorý na internete nenájdete. RMJet, partner vašej rodiny v každom veku. Sme Mobility for Life.